kde sú práva minimálne 20 000 ľudí, ktorí zomreli z titulu, že nedostali adekvátnu zdravotnú starostlivosť? A kde sú práva ich pozostalých po týchto zomrelých? Hej, pretože pán Kažimír a pán Dricker sa priznali. Dricker povedal, že robil rekognoskáciu terénu ešte minulého roku, hneď v apríli, v máji, pokiaľ ide o nemocnice, ich stav, vybavenosť, personálna kapacita, lekárska, čo sa týka zdravotných sestier. No a z toho pohľadu povedal, a povedal to konštatačne, že na Slovensku zbytočne zomrie 3 000 až 5 000 ľudí ročne. To znamená, keď to spremerujete len na 4 000 a dáte 5 rokov dozadu, lebo za ten čas celý čas vládne Smer a mal zdravotníctvo a on je nominant Smeru, takisto ako Kažimír, tak to máte 20 000 mŕtvych. Ano. 20 000 mŕtvych. A to sú ľudia, ktorí zomreli zbytočne. Ktorí zomreli zbytočne. Oni nemali zomrieť. Oni nesmeli zomrieť. Oni zomreli len preto, že tam nebolo CT-čko, že tam nebol mamograf, dobrý rentgen a ja neviem čo ešte. Hej, že tam miesto 100 pacientov na 10 lekárov je 100 pacientov na jedného lekára, alebo 100 pacientov na jednu sestru, hoci sestra môže obslúžiť iba 20 pacientov. Čiže títo zomreli zbytočne, lebo Kažimír povedal, nie? A reagoval na výrok pána Drickera, kolegu z vlády, a povedal, že peniazy je dosť v zdravotníctve, len sa nesmie kradnúť. Čiže on povedal, že oni nemali zomrieť, pokiaľ by sa zdravotníctvo nevykradalo. A kto vykradá zdravotníctvo? Vy, ja, lekári, zdravotné sestry, pacienti. My vykradáme zdravotníctvo. No a keď také dačo je konštatované, tak si myslím, že má zasadať Rada bezpečnosti štátu. Rada bezpečnosti štátu, generálny prokurátor mal utvoriť osobitnú komisiu na generálnej prokuratúre, pán Gašpar na policajnom prezidiu, pán Kaliňák na ministerstve vnútra, pán premiér na úrade vlády, pán Kažimír na ministerstve financií a pán Dricker na ministerstve zdravotníctva. Všetci mali urobiť osobitné komisie, aby sa prešetrili prípady zomrelých ľudí, ktorí zomreli zbytočne, lebo ide o trestný čin ublíženia na zdraví z nedbanlivosti. A za to by mali vyvodiť trestnú zodpovednosť. No a tu sa dostávame k problému. No. A to je tu... Pčolko je tu! To zdravíme! Zdravíme, Pčolko! Počúvaj, čakám na koláčička. Ja potrebujem mená, zoznam spraviť, ktorí sú proti tomu, aby sa to účilo minúty ticha, obete tohto režimu, ktoré sú zabíjane. Každý deň. No, deň je zomrela v nemocnice, tam je od 4 až do 5 tisíc, od 3 až do 5 tisíc ľudí ročne. Tak to sú desiatky ľudí denne, čo tu umierajú v tomto režime. No a keď povedia, že sú proti tomu, nechcú si úctiť ani, dobre vyhajzli. Čoľko mi dá mená vaše? Čoľko mi dá mená vaše? Idete, vedenie parlamentu. Idete na, dobre, ešte sa to nestalo. Verejne známe mená. Dobre, ešte sa to nestalo, ale keď sa to stane, už to... Čoľko mi dá vaše mená a ste v piči? V piči. Idete dole v krvi, pretože to, tu je genocída. Tu je pakané genocída a teraz budem mať dôkaz. Píp. Dobre? Som ťa vypípal. Dobre, no. Dobre, tak dobre. Čakám na koláčička. Takže už sme sa dočkali, sme rodina, toto je krásne niečo. My teraz končíme. Zdravíme. Dobre, tak zdravím. Môžeme... Nech sa páči. Toto je naša posledná nádej. I keď nie, keď Koláčičko nám nepomôže, už len Pán Boh. Ale Koláčičko je nástroj Božej prozreteľnosti. Takže tak. Sme tu s našou poslednou nádejou. A prečo len posledná nádej? Ja som bol tam, každý deň som, nie, čo tam Matovič robí každý deň pred domom Fica, že ja by sa vysťahoval odtiaľ. No a ja som tam prišiel, povedal, že pán Matovič, dobre, toto je, čo sa týka peňazí, čo Paštrnák ukradol, ale tu zomierajú ľudia, dennodenne niekoľko desiatok, lebo sám Drucker priznal, ten minister zdravotníctva, že od 3 až 5 tisíc ľudí zomiera tu ročne, zbytočne. V nemocniciach, že nedostanú patričnú lekárskú opatieru.
a podľa štatistiky Eurostatu je to až 11 tisíc, ale dobre, nehajme Druckerové štatistiky. Takže to je za posledných 5 rokov, keď zoberieme priemer tých 4 tisíc ľudí zomrelo podľa Druckera, tak to je 20 tisíc ľudí. Plus tu máme sociálne samovraždy, plus tu máme ľudí, ktorí zomierajú nie v nemocnici, ale doma na liečiteľné choroby, lebo nemajú na lieky. Takže to, keď spočítame, to sú proste tisícky ľudí a keď to vydelíme, delilo 365 dní, to vyjde na jeden deň niekoľko desiatok ľudí, takto prichádza o život dennodenne. Takže to je dôležitejšie sa starať najprv o tieto úmrtia, toto vyhadzovať Ficovi na oči, čo sa tu deje, a nie tam vysťahovať sa, že keď má už chce robiť niečo každý deň, to má viac zmyslu a je to viac do pointy mu pripomínať v parlamente aspoň to minúto ticha, že tu, čo sa tu deje, čo tento režim robí dennodenne. A som povedal, že by to dával každý deň akože do grémia návrh. To sa nedá. Ja vysvetlím. Do grémia. Nedá sa to. Vysvetlím to. No. Lebo sme mali posledné grémium, keď bolo, a chceli sme minútu ticha za Gaulidera, tak nechceli to odsúhlasiť. V pléne to niekto predniesol. A na to sme museli zvolať grémium. A na tom grémium nám to prešlo, ale povedali, že nechcú, aby za kohokoľvek proste sme tam každú chvíľu za niekoho držali minútu ticha. Ten Gaulider tým, že bol bývalý poslanec, tak to prešlo len kvôli tomu, ale nejaké zvedenie, nejaké nadšenie ani za toho Gaulidera nebolo, to vám poviem rovno. To znamená, že nám nechcel prejsť normálnym spôsobom v pléne ani Gaulider. To znamená, že nejaký anonymný občan, to sa nám asi nepodarí. Takže bola k tomu grémium a na tom grémium nám jasne povedali, že nech nešpekulujeme s týmito minutami ticha, lebo že nám to nebudú podporovať a že si to nežalujú takýmto spôsobom. To znamená, že môžeme to navrhovať každý deň a každý nám to zamietne, to nemá význam. Budeme robiť za seba blázne. No, dobre. Lenže v tomto prípade to sa nejedná o jedného človeka, jedno, ale o desiatky ľudí, občanov denne. Slovenska, denne. A nové mŕtvoly tu pribúdajú. Však tie mŕtvoly, keby si dali na jedno miesto, však to vyzerá ako tie koncentračné tábory, čo toto bola kopa mŕtvol. Vedenie parlamentu to proste zatrhlo, povedali, že nebudú toto riešiť, tieto minúty ticha, že maximálne ako sú ochotní, ešte počúvať, je to nejaký ex-poslanec, ale za obyčajných ľudí. Takže neskapínajú ich sa to netýka. Nehovorím, že sa ich to netýka. Dobre, ja týka sa to všetkých nás, aj mňa sa to týka, ale nebudú to rešpektovať tieto minúty ticha v pléne. Proste sám to nepodarilo sa nám ten Gaulider. Áno. Museli sme zvolať kvôli tomu grémiu, až tam navela. No a čo ja som povedal potom, Matúš to nechce, išiel som za Uhrikom a Mazurek. A Mazurekom. Ano. A som povedal, že oni tiež, to nie je schválené, ale som povedal, pán Uhrik, pán Mazurek, tu sa jedná o smrť. Dajte ten návrh, keď to neschvália, aspoň vieme, kto bol proti tomu. Všetci. A no tak potom, vieme hneď. Mená chcem. Však zoberte si celý menoslov Smeru, Sasky, pardon, Smeru, SNS a Mostu Hit. Však mená máte. Dobre, to je jednoduché. Ja som myslel, tu nie, že takto povedia dopredu, ale my nemáme žiadny dôkaz, že to ozaj zamietli. Lebo toto je len špekulácia. Možno zamietli a potom, keď príde na lámanie chleba, keď ich chytíme, povie, ale však čo by však nikto nenavrhol, ja potrebujem niekoho. Matovič sa k tomu nemá, Mazurek a Uhrik sa k tomu nemá. Keď hovorí, že možno áno. Tak, ako sme s tými návrhmi, bude sa to dávať každý deň do grémia ten návrh, jak som vám hovoril? Jasné, ale grémium nebolo ani dnes, čiže to neodznelo. A kedy bude grémium? Teraz bude len operatívne, neviem povedať, kedy bude. No,
Ja? Tak, takže plánujete to dať? Som bavil s kolegovcami a keď bude na to vhodná príležitosť, tak... Dobre, ale to nie je grémium každý deň, alebo... Nie, každý deň grémium. Ja, takže, lebo ja už som bol zúfalý, ja kontaktoval Uhríka, aj toho druhého, jak sa volá? Mazureka, nechal povedať odkazy a utekajú, schovávajú sa teraz, tam bol v parlamente, som bol na telefóne, že nechceš rozprávať na telefóne so mňou, takže ja neviem čo, ja som myslel, že už sa to vykašľali. Nie. Nevykašľali sa na to? Určite nie, ale keď nie je grémium, tak ako nedá sa to dať. No tak a jak často býva grémium? To operatívne býva. No, za celú spôrcu, za celý týždeň nemusí byť ani raz. No tak dobre, tak som zvedavý, počkajte, tak som zvedavý, či to zvedáte, lebo ja už tu čakám na kolára, idem sa mu sťažovať, že... Na kolára, ale to som nevidel. Že tam je, ale že idem sa sťažovať, že vraj Mazurek aj tento Uhrík uhýba. Vy hovoríte, že budete to dávať, takže dobre, tak uvidíme, no. Nikto neuhýbal, keď nie je príležitosť. No tak nechce sa ísť na telefón so mňou a nechá vám odkazy asistentky pána Uhríka. Nič neodpovedajú. No dneska boli obidvaja, teda všetci sme boli plene celý čas. Viete čas, čo? Čiže... Vy sa zdáte taký seriózny. Dáte mi na vás telefónne číslo? Dávam vizitku, ale neviem, či... No. Tak tu budete prvý, tak vy potom budete najserióznejší zo všetkých, lebo ten Uhrík a Mazurek sa zdajú taký neseriózny. Ale prosím, toto sa nezdá, no tak pracujú, normálne, silno pracujú. No pracujú, ale nie na takej... A tu je vaš, na vás aj mobil? Aj mobil. No tak toto sa, ak ja sa vám zavolám, ale keď toto je nejaký fingovaný mobil, tak potom... Dobre, tak počúvajte, vy, keď toto je pravda, že mám na vás kontakt, vy budete ako Boris Kolár, lebo na Borisa Kolára mám tiež. Aho. No dá, tak dobre. Dobre. A vy sa ako voláte? Kečkeš. Kečkeš a prvenom? Ja. Jaro? Ján. Ján, dobre. Tak toto je Ján Kečkeš, uvidíme, či z neho niečo bude. Či to bude taký, jak Uhrík a Mazurek, alebo či to bude seriózny. No tak dobre. Uvidíme. Dobre, tak letím. Veľká vďaka, teším sa. Dobre, vďaka. No tak vidíte, takže som zvedavý, tu mi dal vizitku, tak uvidíme. No. No ja už tuto čakám na Kolára, že sa budem sťažovať. A že ani Matovič, ani Kotlebovci nechcú dávať tento návrh, že minútu ticha za obete. No a už je? Kto? Ja. Aha. Oho, pán Zmizík. Zdravíme. Práve som s pánom Kečke som rozprával. Tak budeme dávať tie návrhy na minútu ticha do grémia. Dobre, tak som zvedal, lebo tento Uhrík a... Jak sa volá ten druhý? No ktorý? No ten mladý, jak sa volá? Mazurek? Mazurek. Hej. Sa schovávajú, uhýbajú. Dneska som mal, poslal som niekoho za nimi s telefónom. Nechceli za ním na telefón, nechcú mi dať kontakt na nich. Jeho asistentka Uhríková, nič. Takže jedine sa tu zdá taký seriózny túto pán Kečkeš, takže uvidíme. Uvidíme, no. Ja uvidím. Dobre, ďaká. Majte sa. Hovi. No tak, toto som veľmi sa zvedavý. Veľmi sa zvedavý, že tvitok Uhríka a tentok. No. Nemôže mu prísť nám na meno, kurva. Jak sa volá ten mladý? Mazurek. Kurva, nemôže mu prísť na meno. Kurva, jak uhýbajú. Uhýbajú, no tak uvidíme. Uvidíme, kurník šopa. No, kde je Kolárčičko? Nikto to neurobí. Neviem, nikto. Ale vy aspoň to urobte. A keď to urobím, ja budem tiež za bláznom. Nevadí, ale nie, tento vadí, národ, to vadí. Tento národ, že ste jediný poslanec zo všetkých 150, to môžete ktorý... urobiť, keď je nejaká príležitosť k tomu, aby ste to dalo urobiť. No nie, že každý deň sú desiatky mŕtvol, to je málo príležitosti. No to nie je. To pre Kotlebu je to málo príležitosti, ale nie pre vás. Vy ste posledná moja nádej. Pán Kolár, urobte toto raz, nech tam zoznam, kto bol proti tomu a títo idú do histórie ako proste, ktorým, to sú schvalovači genocídy.
ktorým nezáleží na ľudských životoch. Ale to nemôžete povedať, záleží každému človeku, tak, záleží na ľudskom živote. To nemôžete sa odhalia, keď budú proti tomu, nie, keď to vedia, že dennodenne tu desiatky mŕtvoch pribúda. Pribúda, ale nemôžeme zase robiť z niekoho fabulovať. Proste, to nie je fabulácia, to je... To neznamená, že keď neodsúhlasia minútu ticha, to by sa mohli tých minút ticha robiť celý deň, lebo no, toľko tak, je mŕtvých denne no, na Slovensku. To znamená, že to môže byť motorkár tu na toto. Nie je takýto, ale čo je spôsobené vládou, čo je spôsobené, toto je práve rozdiel. Nie motorkári. To vláda za to nemôže, ale to, že v nemocniciach zomierajú ľudia, to je z nedbalosti. To je aj pán Harabin povedal, že za toto už mali sa spraviť nejaké komisie a vyšetrovacie a proste dať oznámenie za smrť z nedbalivosti. Toto je kriminálne stíhateľné a nikto to nerobí. A vy by ste bol prvý, ktorý sa tomuto, ktorý je ochotný na toto poukázať a proste ktorý tie desiatky mŕtvol záleží. Jediný poslanec, ani Matovič, ani Kotlebovci, ale Kolár by to urobil. Dobre, ja to môžem urobiť nie len tak mírny zdýrnik, že zajtra sa zobudím a poviem... Yes. Kedy bude grémium? Nie, na grémium to môžem povedať, ale na grémium vás tým zhodia. Nech zhodia, však my vieme, ale... Ale to sa nedozviete, lebo grémium nie je verejné. Grémium... No, tak vy budete vedieť. Nezverejnite. To sa nedá zverejniť. Nie, pretože grémium máte vzadu v Národnej rade špeciálnej veľkej zasadačke, kde idú členovia poslaneckých klubov. Neviem, na grémiu sme možno 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, asi 20. No a teraz tam proste sa dohodne niečo a tak sa ide. A to je tajné, že kto je za a kto je proti? Tam sa to nezaznamenalo. Tak si vy zaznamenáte, si zapamätáte, kto bol proti. To môžem najbližšie, keď by nejaké grémium, môžem to navrhnúť, ale to proste, to vám rovno poviem, že tam ja to neprejde. Ja viem, to sú hajzli, ktorí vykynožujú tento národ, tak jasná vec, že oni nebudú na seba dávať minút ticha, to mi je jasné. Ale nech to všetci vedia, že akí sú to hajzli, že tu zomierajú ľudia a ani nie, že nerobia vyšetrovaciu komisiu, ale ani minútu ticha nie sú ochotní dať za to, za tie mŕtvoly, ktoré oni produkujú svojou nedbanlivosťou. A to je už vážna vec. Toto je už legitímna príčina na revolúciu. Tu je genocída a toto, vy, keď spravíte, vy budete jediný poslanec, ktorý sa stará o tieto mŕtvoly. Viete čo, ja sa nestarám o mŕtvoly, starám o ľudí. O ľudí, ale proste o tento zločin, ktorý je tu páchaný. Vy ste jediná nádej. Keď Kotlebovci toto sa schovali, ten jeden človek tam bol. Mazurek tam bol. Ja som hľadal povedal, nechcel som ju rozprávať. Ja som pán Mazurek, však ste povedali, že na tom potom porozmýšľali, ako sa rozhodli. Mohol by povedať, budeme to robiť, nebudeme to robiť. Nie, skovával sa. Takže nech sa nie som rozprávať. Takže jediný, ktorý, proste tento trpiaci národ, tento národ, ktorý je vykinožovaný, vy ste posledná nádej. Keď ani Matovič, ani Kotleba, ani Kotlebovci to neurobia, jedine tuto máme, sme v závere, jedine tuto máme posledná nádej. Dajte to tam, zapamätajte si, ktorí hlasujú proti a keď bude revolúcia, vás zavoláme ako svedka, keď týchto hlasov budeme popravovať. To idú na popravu, keď tu vykinožujú tento národ. A ešte k tomu, ani minútu ticha, to už je zvrhlosť, ktorá bude exemplárne potrestaná, verejne potrestaná, tam ich ubijeme s rokslovými tyčami na smrť. To nemôžem s týmto súhlasiť. No nie, vy nemusíte súhlasiť, to ja zariadím, vy nie. Ne, v žiadnom prípade, ja sa o to musím dištancovať ako dobre, politik. Dobre, vy áno, nie, hovorím, to nerobíte, toto ja chystám. No, ale tu bude spravodlivosť, pretože budem mať tu svedka, vy budete ak Jehovov svedok, vy budete môj svedok. A Jehova má svedkov, ja a vy budete že to, môj svedok. To je len žart, lebo toto poviete von, tak by zajtra vás mohla nakaz zobrať a zbaliť. Okay, a to by som fakt nechcel. Počúvajte. Ak sa mi dostanú títo hazy do rúk, to nebude moja práca, to bude práca Božej prozretelnosti. Tak preto ja toto, nech sa smejú, nech toto je sranda.
ale keď sa to dostane, títo hlasy budú v mojich rukách, potom budete vedieť, že vy ste nástroj Božej prozreteľnosti a to je dané od Boha. Lebo čo sa tu to deje, to je... Tieto veci sa dajú predniesť, pani, keď je k tomu téma nejaká konkrétna, keby sa preberalo zdravotníctvo alebo nejaký problém, tak tam sa to dá spomenúť, áno? A vtedy no, to nemôže vtedy, takto... Len tak samo od sebe, keď to tam zahlásim, zapelášim, tak budem pred všetkými zablázať. Nie, pred nimi áno, ale nie pred týmto národom. Tuto bude iba Kolárčičko sa stará o týchto ľudí, ktorí sú tu vykinožovaní, iba Kolárčičko. Nikto iný, iba Kolár. A toto si celý národ bude vážiť. Lebo títo ľudia trpia. Tu sú ľudia, ktorým matka, otec zomrie a takto. Ja tu rozprávam plno. Išli do nemocnice, nedali mu tie lieky, ktoré mal, zomrel. Tu sú pozostalí. A tí pozostalí to sú už tisíce. No, ja to môžem urobiť. Ja vám poviem, čo ja môžem urobiť. Ja budem teraz predkladať znova ten zákon o tej exekúciách, o tej exekučných amnestiách. A v rámci mojej rozpravy môžem spomenúť, kam až doviedli tie exekúcie a to proste tá beznádej a ten hrozný život, ktorý tu má skoro 900,000 ľudí tu uvrhnutých na hranici chudoby. A títo ľudia, ktorí sú pod tými exekúciami, pod tým ťažkým proste tým jarmom toho, tých dlžov a toho finančného otroctva, proste siahajú veľakrát k... Áno, to siahajú veľakrát na presne. A obesia sa. Aj, proste. Siahajú proste si na život a idú proste úplne na tú najkrajnejšiu mes a to je vzatie si života. A v rámci tej rozpravy môžem vyzvať ľudí, že na konci mojej rozpravy, že poprosím všetkých kolegov, aby si uctili týchto ľudí minútou ticha. To môžem urobiť. Dobre, aj to tak môžem urobiť. Takto to môžem urobiť, lebo takto to má logiku. Áno, takto to má logiku a škoda, že si nemôžem zobrať tie vaše obrázky, lebo už je to teraz zakázané, ale k tomu by bolo veľmi fajn k tej rozprave ukázať tie vaše obrázky tých ľudí, ktorí proste prišli o život z beznádeje. Ako končia, takto končia Slováci. Pán Matovič, Turínske plátno slovenského národa, takto končia Slováci. To je ten problém, preto som tu bol vtedy. A ja som vás chcel podporiť, aby váš protest bol nabával váhu. No počkaj, otoč to. Takže takto končia Slováci. A som zvedal, kedy pán Matovič toto začne na toto poukazovať. Že ako Slováci končia. Hrozne. Takže nehovorím, že toto sú všetko Slováci. Tento je Slovák. Tento. Toto je, a táto je Slovenka. Áno, tak končia tak preto, lebo žijú bez nádej. Proste, keď sa neviete z niečo vymaniť, štát vám nepomôže, vlastne ešte podporuje tých lichvárov a ja neviem čo všetko. Podporuje exekútorov, podporuje všetky, len nie ľudí. Neviem, ale vidíte, jak sa tu odhalilo Matovičov charakter. On bude chodiť každý deň vyklikovať, aby sa vysťahoval, ale taká vážna vec, ako sú ľudské životy? Nie, on to nebude každý deň, no. Takže vidíte, aký je Matovič zradca. Takže... Ja nechcem hovoriť na Matoviča. No ja hovorím, viete, nie. Viete, Boris, on tam tiež bojuje proti zlu. Áno, ale takto bojuje. A ten Fico, ten problém tu nastolil. To mi prišlo. Že on bojuje proti tomu, čo to nastolilo, tento problém tu. Takže nemôžete to úplne povedať, že horšie bolo, keby sedel doma a nič nerobil. Dobre, viete, to je tak, keby Matovičovi niekto prišiel donútra vyrabovať byt, by mu zobral 100,000 eur hotovosti, plazmu, televízu, nejaký drahý kavovár by mu zobral, ale pritom by zabil jeho ženu, deti a strýka by mu tam zabil. A teraz predstavte, že Matovič by prišiel, aby začal volať políciu, pomoc! Niekto by tu ukradol 100,000 eur a plazmu, televíziu a toto. A tam by mu ležala matka, dcera, žena, deti mu tam ležali v krvi. Nie, on by to... Proste by ne, alebo že by tu zabili ľudí, on čo by ukradli. A keby sa teda pamatuje, čo to tu robíte, však tam je vaša žena, matka, deti sú mŕtve a vy tu vyvirkujete, že vám ukradli televízor. Tak chápem, čo robíte. Rozumieš? Že tá priorita je ľudský život. Áno. A pre neho nie je byt Baštrnákov, jasné. A pre Matoviča nie je priorita ľudský život.
A toto sa ukázalo jasne u Matoviča. Je to odpad. Je to odpad, ktorý ide pre peniaze, ale nie ľudské životy. Ale túto koláčičko, ja dúfam, že pre vás je ľudský život viac, než z toho, či vás budete ozračiť za blázna. Keď budete ozračiť za blázna, to bude, keď budete dávať tieto návrh na minút ticha a oni vás označia za blázna, ľudia si vás budú vážiť a oni budú označení za hajzlo. Áno, môžem to urobiť, čo? Ja som povedal, keď budeme tú rozpravu k tým amnestiám, spomeniem tých ľudí a poprosím všetkých kolegov, aby spolu so mnou podržali. Dobre, ale keď sa nebude o amnestiách, mimo amnestie, mimo amnestie. Ja to nemám kedy urobiť, ja nemám. Do grémia. V grémiu to môžem povedať, ale to k čomu? Keď, keď je grémium a zvolá grémium, príklad poviem, k amnestiám, no, napríklad. A ja začnem rozprávať niečo inom, tak ma predseda zastaviť, pretože keď je raz grémium venované, dajme tomu rokovaciemu poriadku a ja budem hovoriť o tomto, tak ma okamžite zastavia, zoberú mi slovo a skončil som. Dobre, ja ani nebudem môcť predniesť to, čo som chcel. Dobre, nech to skončí akokoľvek. Ide o to, že vy ste dali úsilie a oni vás zastavili. A teraz vy budete mať tú moc, pretože vy budete vedieť, kto vás zastavil. Takže stále je to len predseda, takže ten vedie schôdzu grémia. No, tak keď predseda je kto, ako? Tak pán Danko, ak zastavíte Borisa Kolára, keď on bude dávať návrh minútu ticha za tieto obete, čo sú dennodenne zomierajú, pán Danko, on bude vedieť, že to boli vy. A on bude svedok, keď na vás príde. A hrozné vyučovanie vás neminie. A to nebude odo mňa, to bude od Božej spravodlivosti, pán Danko. Tak opatrne. To je druhé. Božiu spravodlivosť môžete používať. Áno. Božia spravodlivosť a ja budem nástroj Božej spravodlivosti a my budeme nástroj. Musím povedať, pán Vásky, veľký problém. Ten zákon bohužiaľ už platí tej Žitňanskej a ja by som nebol rád, keby za nejaké reči ste mali veľký problém. Nech skúsia. Dávajte fakt veľký bacha, mrzelo by ma to. Tuto ide o to, že tu keď sú systematicky zabíjanie ľudí, a ja tu žiadam minútu ticha. To je v poriadku, to môžete žiadať. To je v poriadku, to môžete žiadať, ale nemôžete povedať, že keď vám ju nedajú, tak niekomu rozbijete hlavu. Nie, to zase stane, až keď sa dostane do mojich rúk. Nie takto, že ja pôjdem za ním takto, aby ja si neveraš, že ja teraz pôjdem za ním. Ja nepôjdem za ním, pôjde do mojich rúk, sa dostane. Prevolúcii, ktorá sa už blíži. Tak to uvidíme. Uvidíme, čo bude s týmto Kečkešom, som rozprával, a hovorí, že on to akože dá návrh, takže vidíte, keď Kečkeš a dobre, no, takže uvidíme. Takže toto je historická, tu je písanie histórie, toto vykinožovanie slovenského národa sa musí zastaviť. Ale to je problém v tom zdravotníctve, to je problém tých peňazí, čo sa ukradne, to je problém, no, že nie je Není na tú zdravotnú starosť, preto ľudia umierajú však. Ale každý mi prizná, že peniazy je dosť, ale nejdu tam, kam majú ísť. Takže peniazy je dosť, ľudia zomierajú a nikto to nevyšetruje. No. Toto je tá tragédia. Ale policajti musia vyšetrovať politikov, preto nie? Tak áno, ale nikto nevyšetruje. Toto nevyšetruje. No dobre, tak uvidíme, čo bude. Dobre, veľká vďaka. Všetko dobré. Toto je posledná nádej. Uvidíme, čo sa stane. Toto platím ja. Sie reden nicht von den Zehntausenden, die Jahr für Jahr den Gashahn aufdrehen, nicht weil es ihnen